Želám ľudia pekný deň, dneska to bude posledný zápas v štvrťfinále a je to aj posledný, je to 12. zápas a je to Česko versus Chorvátsko. Vidíme Balažika, jak má loptu utekať dopredu, lebo Boris má zranené koleno a Balažik dáva gól 1-0 pre svoj tým Česko. Ľudia, dneska to bude napínavý zápas, pretože to je posledný zápas v štvrťfinále, takže môžeme vidieť Borisa, jak má loptu a je to proste napínavý súboj medzi dvoma peknými štátmi. Vidíme, je to 1-1, Boris dáva gól, vyrovnáva na Českom. Je to neskutočný gól, bol strašne pekný, Balažikovi dal asi jasle alebo Dudin, neviem či to dal, ale bolo to neskutočné. Vidíme Balažika, jak ide dopredu a stáva gól! Češi, je to 2-1 pre štát Česko. Ľudia, vidíme, že toto je neskutočné a keď dá Balažik tretí gól, uvidíte, aký comeback to bude. Môžeme vidieť Borisa, jak má loptu a strategicky rozmýšľa, jak si prejsť Balažika. Ja by som to spravil na jeho mieste tak, že by som sa rozbehol teraz a rýchlo ho prekľúčkoval. Neviem, ako to spraví Boris, ale to už je na ňom, lebo je 2-1, prehráva Chorvátsko. Takže dneska som taký nahypený, cítim sa na to komentovanie, ale vidíme Balažika, že ide dopredu. A nie je to gól, pretože bol to faul. Dal Borisovi faul. Dobre, môžeme vidieť, že Boris ide kopať buď priamy, alebo penáltu, ale vypadá to ako priamy kop. No čo, bude to gól? Je to gól! Je 2-2, Chorvátsko lomeno Boris vyrovnal nad Českom 2-2. Ľudia, toto je fakt neskutočný súboj medzi dvoma gigantmi Česko a Chorvátsko. No, toto bude ešte napínavý súboj, pretože také sme ešte asi nemali sme už, hej, Brazília, Španielsko, ale toto sú české síly a chorvátske síly, kde je aj Luka Modrič a ďalší takí dobrí hráči z Chorvátska a Česka. No, z Česka je napríklad Souček a takýto. Ale vidíme, Boris sa snaží prejsť Balažika, aj keď je iba pri sieťke stlačený. Lebo Balažik mu nedá ani kúsok nadýchnuť, takisto ako Boris Balažikovi. A vidíme, Boris sa snažil odraziť od tyčky, aby si nahral, ale Balažik to prekazil a Balažik dáva Dudy, ale nie, Boris mu to prekazil, tú jeho radosť, takže Balažik nedáva gól, je to stále 2-2 remízka. Ale vidíme Borisa, jak mu znova zabránil v gólu. Vidíme Balažika, jak strieľa na bránu a je to gól, je to 3-2. A teraz zaspieval, kto neskáče, není Čech, hej. No toto je ľudia presne ten okamih, kedy Česko dá tretí gól, lomeno hat-trick. No, asi Boris není úplne nadšený z toho, čo sa dneska práve tento deň, čo sa hrá zápas štvrťfinále, 12. zápas hrá finále bude už za len takú malú chvíľku, ale vidíme, Boris dáva gól! 3-3, Chorvátsko vyrovnáva nad Českom 3-3. Toto je neskutočný súboj medzi dvoma gigantmi. Ale vidíme, Balažik dáva 4-3! Balažik dáva 4-3 pre svoj tým Česko! Chorvátsko prehráva, lomeno Boris a Balažik lomeno Česko vyhráva nad Chorvátskom lomeno Borisom. Je to 4-3. Mne nedajú ani nadýchnuť sa tieto štátiky, ale vidíme Borisa, jak ide dopredu a je to gól! Je to 4-4 remízka! Je to tak! Toto je fakt veľký gigant. Vidíme, nie Španielsko, prepáči, ja som už zamotaný. Vidíme Chorvátsko, jak vyrovnalo 4-4 nad Českom. Ani nadýchnuť som sa nemohol, lebo to je fakt gigant toto, ale Balažik ide dopredu, ale nie, Boris mu to zabráni a vidíme, dal mu Dudy. Nevadí, Balažik aj tak rozohráva, lebo bolo od Borisa, ale vidíme, Boris ide dopredu, Balažik ide za ním a je to gól! Je to jasný gól, 4-5, ak sa vám páčilo, nezabudnite kliknúť like, odberať svojček, čaute!